tieto trhy, aby sme sa stretávali takto ešte dlho, každý rok a samozrejme aj v takomto počte. Modlili ste sa dobre, počasie máme krásne, program máme pekný a ani nie tak pekný ako dlhý. Takže aj pekný, aj dlhý, pani riaditeľka hovorí. Takže aj pekný, aj dlhý, takže do večera máte o zábavu postarané. Dovolte mi, aby som privítal na tomto dnešnom, na tejto dnešnej akcii pána magistra Cupera, zástupcu okresného úradu vo Veľkom Krtíši, kde zastupuje funkciu prednostu, áno, tak pána prednostu Cupera. Takisto dovolte mi, aby som vás len v krátkosti poinformoval, čo vás čaká z programu. Program začne ženská spevácka skupina z Hrušova. Za ňou pôjdu potom deti z Hrušova do základnej umeleckej školy. Potom pôjdu deti z Čeloviec a z Čeloviec ženská spevácka skupina Čerešničky. A na záver zasa ženy z Hrušova vám budú robiť náladu. Toľko to k programu. Zároveň mi ešte dovolte vás informovať, že toto všetko po zvukovej stránke, zatiaľ to nepískalo, hej, tak to vyzerá dobre, zastupuje skupina Fénix, ktorá bude aj po tomto hlavnom programe pre vás poriadať nejakú tú diskotéku, ktorú samozrejme budete musieť zvládnuť. Chcel by som vás upozorniť a upriamiť pozornosť, že počas celého tohto programu, aj počas celého tohto sedenia, prakticky až do vypredania všetkých lístkov tombolových, bude sa prevádzať predávanie tomboly v sume za jeden lístok 50 centov. Za 50 centov si môžete, viete dobre, každý rok sa nám to veľmi páči, pretože máme pomerne dosť aj darčekov a tombol jednotlivých. Takže áno, to, ja si myslím, že každý si príde na svoje a tých 50 centov voľa kde naškrabeme. Takže ďalej o občerstvenie a jedenie, tak ako každý rok je postarané. Pitie hneď od samého kraja pivko, nealko, jedenie, bude dobrý guláš, bude klobáska, čo bude ešte také dobré, jablčka v župane, haruľa, to, čo zvykne bývať a na čom si vždy najradšej pochutíte. Tak toto by bolo na úvod. Ešte raz dovolte, aby som vás všetkých tu na tomto privítal. Zaželám vám pekný deň, aby ste si odniesli čo najviac zážitkov z toho a odovzdávam zatiaľ slovo pani riaditeľke. Tak ja sa teším, že sa opäť po roku stretávame v areáli domova dôchodcov a domova sociálnych služieb na pre nás už tradičných domováckych trhoch, ktoré organizujeme pre obyvateľov nášho zariadenia, našich zamestnancov, ako aj pre pozvaných hostí. Vítam medzi nami pána primátora mesta Veľký Krtiš, pána Dalibora Surkoša, ktorý to stihol aj napriek svojmu pracovnému zaneprázdneniu. A vítam všetkých partnerov, ktorí spolupracujú s našim zariadením, ako aj zamestnancov a klientov ostatných pozvaných zariadení. Domovácké trhy, si dovolím povedať, že sú tradičné a vrité do vašich spomienok. Tento rok ich organizujeme o čosi neskôr. Mňa teší vás záujem o naše podujatie, nakoľko už v septembri sa ma viacerí z vás pýtali, či sme na nich nezabudli, či trhy budeme organizovať. Teší ma, že medzi nás radi chodíte, cítite sa u nás príjemne a pomáhate nám. Osobitne by som chcela poďakovať Banskobystrickému samosprávnemu kraju, mestu Veľký Krtíš a komunitnému centru Hrušov za ich podporu, bez ktorej by sme nezvládli zorganizovať naše podujatie v takom rozsahu a kvalite. Počas
akcie už máme ako každý rok predplatené, takže mi nezostáva iné ako vám zaželať príjemné chvíle strávené v našom zariadení spolu s vašimi blízkymi alebo aj s novými priateľmi. Cítite sa u nás dobre. Ďakujem. Ďakujem, pani riaditeľke. O slovo sa ešte prihlásila vaša nová predsedníčka, pani Kučerková. Kučerková. Dobre som povedal. Nech sa páči. Kým príde hore, dovolte mi ešte dodatočne takisto privítať pána inžiniera Surkoša, pretože je to aj moje náplni práce. Nech sa, buďte nám vítaní, pán primátor. A dúfajme, že nás poctíte aspoň do obedu účasťou. Lebo už sa rýchtovali na vás, že už sa pýtali aj traja, príde. Takže ešte dovolte mi privítať za okresnú organizáciu Jednoty dôchodcov Slovenska pani doktorku Ďurovovú. Áno, aj s asistentom pánom magistrom Ďurovom. Obidvaja sú tu na, nech sa veľmi pekne vás vítame všetkých. Tak a teraz pani Kučerková. Dobrý deň prajem, milí a vážení hostia a takisto moji spolubývajúci. Srdečne vás zdravím na dnešnom posedení a napriek tomu, že nie som vaša krajanka, vďačím tomuto zariadeniu, že som mohla spoznať úžasných ľudí, či je to vedenie, svojich spolubývajúcich, personálu, teda čo sa týka aj zdravotnej starostlivosti. Našla som v tomto domove pokoj, nový domov, šťastie, rodinu, veľa priateľov. Nie je to len v tom domove dôchodcov, je to aj v bežnom živote. A veľmi som vďačná, že som mohla spoznať tento kraj. Učaroval mi pred 20 rokmi, keď sa tu usadil môj syn, zakotvil, založil si rodinu a ja som občas chodievala sem na návštevy. Takisto som sa tu aj liečila niekoľko rokov, ale vďačím, ešte raz veľmi vďačím tomuto zariadeniu, že ma uchýlili mojej ťažkej životnej situácii. Bolo to zo zdravotných dôvodov, že som musela svoj kraj opustiť svojich blízkych a známych, ale som šťastná, našla som pokoj. A za to vám všetky veľmi pekne ďakujem. Ďakujem pani Kučerkovej za teplé, milé slova, ktoré isté sa vás všetko Naučím doline, veď tá leží moja rodná dedina. Nie sú sestry, bratia, celá rodina. Veď tá leží moja rodná dedina. Yeah.
kvadílko o hluchej babke. Prosím, i ktorí dobre nepočujete, aj tak dobre počúvajte. Slavné skvosty nášho kraja predstavíme oslavenkyňu, milú babku, ktorá sa v týchto dňoch dožíva krásneho životného jubilea. Takže ja už prenechávam slovo môjmu regionálnemu kolegovi Hubertovi Zvedavému, ktorý spolu s výbornou kameramankou Evgeniou Rezancovou sedia u spomínanej babičky. A my všetci už netrpezlivo čakáme na zaujímavý rozhovor. Takže dobrý večer, vážení diváci. Ďakujem kolegynke Filomene Blbosnejúcej za priestor a ako už avizovala, nachádzame sa v skromnom príbytku pani Magdaleny Oravskej, ktorá v týchto dňoch slávi krásne narodeniny. Vítaj, synák. Sadni si ku mne tu na stoličku. Ó, to som rád, že si môžem ku vám sadnúť. Ale prečo by som mala spadnúť? Tak, ako pani Oravská? Zdravie slúži? Ale, vraj muži, ty veťák jeden. Babička, ja sa vás pýtam, či ste zdravá? Jaj, zdravá, áno, držím sa, chvála Bohu. A ako si tu žijete? Šijem, a ešte aj krížikom odzadu vyšívam. No, vidím, že to bude tvrdý oriešok. Takže rada vyšívate. A aké máte ešte koničky? Nie, synak, ja už nenosím modičky. Ja už najradšej len takéto kapce. Babička, veď vy ste tuším trošku hluchá. A... mucha? Tie si nevšímajte, potvorí. Teraz som ich povyháňala. Ale čo to táto na mňa mierí s tou kasňou? To je kamera, babička. Kamera. Počujete? Kamera. A k čomu to slúži? Toto vás tak natočí, nafilmuje a budete v televízore. Ako riadna herečka. Herečka? Ja vedem na to, synak, už nie som súdca. Len sa pekne usmívate do tej kamery. Čo? Ideme do opery? Júni sa to niveľmi páči. Ja radšej tie romantické telenovely kúkam. Našich divákov určite zaujíma recept na váš dlhý vek. No, máme tu aj lyžiarsky vlet. Hlavne minulý rok bola dobrá zima. Veľa turistov sem chodilo lyžovať. Babička, ja sa vás na váš vysoký vek pýtam. Vy čo robíte? Ako sa stravujete? Videl som vonku veľkú záhradu. Áno, mám aj zubnú náhradu. Už od 80. roku. Aha. A v záhrade máte aj pekné jazierko. A chováte aj ryby som jazierku? Robila som rybovú na tieto, na prievam. Nie, ďakujem. Ani hentá s tou kasňou? Ani ona si nedá. No neviem, Filomenka, zatiaľ sme sa k poriadnemu výsledku nedopracovali. Nevadí vôbec, ale babka je tak zlatá. Pomýtaj sa ešte niečo. A čo deti, babka? Máte deti? Deti. By som nedovolil. Ja sa vás pýtam na vaše deti a vnúčatka. Vnúčatka, počujete? Máte aj vnúčatka? Počujem. A čo tak cíti? Ako by som bola vnúčatka? Mám vnúčatka, vnúčatka, vnúčatka. To sa vám nepáči. Jaj, pán reportér, bola som krásna ako rúža. Všetci chlapci v dedine ma chceli. No, a ako vnímate tieto technické vymoženosti? Práčka, výchovárna konvica, mobil? Ale vy vôbec nevyzeráte ako debil. Ani hejda s tou kasňou. Babička, ja sa vás pýtam na súčasnú techniku. Techniku.
škole priniesli automobilizovanú práčku. Fantastické. A vy máte automatickú práčku. Už povedzte mi niečo o tej práčke. O kačke? To už dávno nechovám, to len sviňobu robilo. Výborne, mamka. Vaše roky svedčia o tom, že sa svedkom ohromného rozvoja. Ešte veľká krása. A slivovica, naleje vás, zohreje vás. No dobre, babka. Na to vaše zdravie, na tých vašich 135 rokov. Megu, Megu, ja už neugavím. Veď, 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 Ďakujem Hubertovi a Eugenii za obohacujúcu dokrutku a čo dodať na záver, podaj by takých ľudí ako pani Magduška bolo čo najviac. Nevadí, že sme sa nedozvedeli to, čo sme chceli, veď sme sa dozvedeli aj to, na čo sme sa nepýtali. Príjemný večer s našou televíziou a nerobte si nič z toho, keď vás nikto nepočúva. Veď život môže byť aj tak veľmi zaujímavý. Hovoria, že som nemožná pubertiačka. Stále mi len rozkazujú. Choď sa učiť, urob to a urob tamto. A ja som jej sestra Zuzka. Máme sa veľmi radi. Prečo klameš, že sa máte radi, keď to vôbec není pravda? Stále sa len hádate. Osú z vás všetci unavení. A nie len naši rodičia, ale aj starkí. A ty, Mara, čuš, jeden aby sa z toho zbláznil.
Dovolte, aby som vám to vysvetlila. Naši rodičia totiž odcestovali do ďudinských kúpeľov a nás odložili k starkým. Ako nejakú batožinu, to nie je spravodlivé. Oni si oddychujú, odpočívajú a my čo? Veľmi dobre viete, že ten pobyt vyhral ocko v robote. Varím im ho nedoprajete. Ticho! Starka, počujem starku, rýchlo sa skrýme. Katka, Zuzka, Marka, vnúčky moje najkrajšie, púpetka moje najmilšie, popolušky moje najpracovitejšie. Keďže ste Katka, Zuzka, Marka, tie toľko trčia, ja už ste ich, uverte, na moju veru nestačí. Kata, Zuza, Mara! To som starka, volala si ma? Či volala, už hodnú chvíľu tu zjapem. A tie dve sa kde zašli, ha? Katka, Zuzka, počujete? Treba umyť riad, pozametať kuchyňu. Umyť riad, to si ani na chvíľu nemôžeme oddychnúť. Vraj oddychnúť, veď celý deň do toho čierneho skla hľadíte. Tablet, starka, toto čierne sklo je tablet. Čo? Potrebuješ tabletku? Vari si ochorela? Do keľu, starka, prečo nenapíšeš Ježiškovi, aby ti na Vianoce kúpil umývačku riadu? A poprosť decka, nech ti na narodky kúpi nejaký vysoko kvalitný vysávač. Nevyjednávajte sa. Jedna do ruky, vechtík, druhá metlu. Ale starky, mne sa fakt, ale vôbec nechce. Nech to spraví Kata. Ja očistím zemiaky k obedu. Ďakujem, Marka. Rastie babirači. Vyrastie rúča gazdinka. Ale čo bude z týchto dvoch? Ak sa vám nechce nič robiť, pôjdeme do obchodu. A možno vás aj zlá nálada prejde. Prečo mi všetci nedáte pokoj a stále niečo odo mňa chcete? Keď sme my boli so starkou mladí, nemohli sme si dovoliť takto sa správať. Toto kedy videl, takto odvrávať. A vari, vám budú pečené holuby samé do huby padať. Nechaj ich tak, starky. Bez práce však nie sú koláče. Keď je tu pomáhať, nedostanú ani jesť. Nech vás čet vezme. Ja niečo počujem. Kto si? Ja som čer Barnabáš. Volala si ma? Tu ma máš. Splním tvoje želanie, či to chceš a či nie. Aňa! Čo budeme teraz robiť? Si ty ale hlúpa. Teraz si môžeme robiť, čo sa nám len zažiada. Pustíme si telku, alebo budeme hrať celý deň len do toho čierneho skla. A neprehnali sme to? Čo budeme jesť? Marka, sestrička naša najlepšia, však nám niečo prichystáš. Komora je zavretá a my od nej nemáme kľúče. Ja chcem starkých. Nie, rev, aj mne je za nimi smutno. To ja som zavinila, že ich čedu niesol. Ale ja som to tak nemyslela. Bola som len nahnevaná. Viete čo? Pôjdeme ich pohľadať. Ale kde? Ozaj, kde ich budeme hľadať? No predsa v pekle. A ako sa tam dostaneme? Vygooglíme si to na počítači. Zadáme si to. No som veľmi zvedavá. Pekle. Nech si ma tí čerti ani len neželajú. To ešte netušia, s kým sa to zaplie. Veď sa im od nechce unášať ľudí. Ešte len teraz uvidia, čo to peklo. To už by stačilo. Bude tu ticho. Ak to nebude poslúchať, mám tu zázračnú med. Tak, to si ju príde vyskúšať. Ty, Barnabáš, vezmi si vedro a hadru a poumývaj dlášku. Ale mňa kríže bolia. Tak, kríže ťa bolia.
A to je pomoc jednoduchá. Trochu tich pomasírujem. Joj, už aj beží. Ty prfloš? Povyhadzujem so starkým všetky haraburdy. Haraburdy. Nijaké tu nevidím. Čo si to tam hrpleš? Niečo sa ti nepáči? Nevidím tu nijaké haraburdy. A navyše upratovali sme asi pred 300 rokmi. To sú najmenej 500 ročné haraburdy a špina. Poď, prfloš. Že nám sa neoplatí priečiť. Aspoň mi vyleštíš bakanče. Ty Belzebu, polný máš viady. Ale ja naozaj nemôžem. A to už prečo? Mám alergiu na vody. Pozri. To nie je alergia. Aby som nezapýtala. Faktoš, faktoš, dávaj už konečne. A uspiel postele. Potom nanosíš do koryta vody. A ja sa vody bojím. Obtýkam si môj hezký kožušok. Nie už koním trochu poňavej vody. Keď sa vrátim, vedávam, ak tu nebude všetko spraviť. Jajajaj, och, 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 od múna vypadáme z moh. Od klobu sa nám leskne štica, z babky sa stala hrozná čertica. Čo len robiť budeme, veď my takto zhynieme. A najhoršie je, že starky sa nechystajú ísť domov. Vraj tu majú teplo, jedlo, čo im hrdlo ráči, a to sa im veľmi páči. Mali by sme ich poslať domov a mali by sme od nich pokoj, hlavne od tej osoby, čo tu všetko diriguje. Ani na hriešnú váhu sme ju ešte nepostavili. Kto vie, koľko hriechov by sme jej namerali? Ticho, niečo počujem. Nejaké deti, ale veď sú to vnúčky našich starkých, hurá! Ahojte, detičky, zlatíčka milé. Prišli ste si pozrieť našich starkých? Dúfam, že sa s nimi vrátite domov. Dúfame, že sa vrátite spolu domov. Katka, Zuzka, Marka, kde ste sa tu nabrali? Veľmi ste nám chýbali. Ja vás chcem poprosiť, aby ste ma ospravedlnili, že som vám tak papuľovala. My sa už naozaj poprosili. Vnúčky moje najmilšie. Pani Čerti, môžeme si starkých zobrať domov? Pravdaže, pravdaže, chodte, chodte. Pôjdeme, ale najprv zistím, či ste splnili moje príkazy. Izba je poupratovaná. Pláška umytá, riady sú čisté, postele uslané. Teraz už iba skontrolujem, či ste si umýli uši, krk aj ruky. Tuším, ste sa naozaj umýli. Tak, a teraz už naozaj môžeme ísť domov. Rád som vás poznal, čertíci moji. Aj my teba, starky. Potešenie na našej strane. Na našej najväčšej strane. Majte sa radi a dovidenia. Ale nebuďte smutní. My vás so starkým ešte prídeme pozrieť. Dúfam, že tu budete mať upratované. Ak áno, prinesieme vám aj zavaraný jablkový kompot. Dovidenia. Och, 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 jaj, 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 patron čertov, silu nám daj. Thank you.
sa s vami stretnúť a potešiť vás svojím vystúpením. Prichádzame k vám z Čeloviec a náš spevokol je založený z členov katolíckej i evanjelickej viery. Bývame všetci síce v Čelovciach, ale len málo z nás je z Čeloviec aj pochádza. Ostatní sme sa do Čeloviec privídali či priženili. Spievame piesne duchovné, ale i ľudové. Pre dnešný deň sme vybrali niekoľko ľudových piesní. Veríme, že ich budete aj vypoznať a zaspievate si ich spolu s nami. Povieme vám niekoľko úspevných príbehov, ktoré nám napísal život sám. Začneme piesňou, ktorú mám rada, za májových krásnych večerí. Janko Benko, hraj. Za majových krásnych večerí, keď sme zbyli spolu sedeli, on mi šepkal úprimné slova, drahá duša, ty budeš moja. Drahá duša, ty budeš moja, a ja som mu v láske verila, oklamať som sa mu nedala, ku mne chodil inú milovať, zo mňa si len pozme hrobieva. Chodil inú milovať, zo mňa si len posmech robieva. Počkaj, miluj, budeš panovať, keď ja budem pred oltárom stáť. Ja mám chlapca po svojej voli, ja za tebou srdce nevolím. Ja mám chlapca po svojej voli, ja za tebou srdce nevolím.
Dobrý deň. Volám sa Janka a pochádzam z obce Prenčov. Do Čeloviec som sa vydala pred 28 rokmi a preto vám poviem dve príhody, jednu zo svojej rodnej obce a jednu z Čeloviec. Už skoro 8 rokov som vdova, tak mám čas postávať aj na Priedomí a s kamarátkou sme klepetili. Rozprávali sme sa, čo urobíme, keď zomrieme, či sa dá pochovať, alebo spáť. A ja vravím kamarátku, už si rozhutovala nad tým, že čo spravíš? A ona mi hovorí, a čo ja viem? Mne ti môj starý povedal, aby som sa dala vypchať. V rodnej obci, to bolo dávno, som mala takú dobrú kamarátku staršiu a ona si rada vypila. A ja som raz tak umývala okná a predo mnou nám tečie potok a za potokom taká polná cesta. A tak som sa lepšie prizrela, bolo po daždi a vidím, že tam niekto leží. Zavolala som si chlapcov, synov, reku, deti, poďme pozrieť, kto je to tam, že či vôbec žije tá osoba. Sme prišli ku nej a ona ležala tam v bahne. Tak sme ju zobrali a zaniesli domov. No keď sme tam prišli, samozrejme, dostali sme pucung od jej manžela, lebo sa zahambil. A na druhý deň prišla ona ko mne a hovorí, Jana, ty si ma doniesla včera domov? A reku, áno. No dobre, to budeš mať na revanš. Ja pochádzam tiež z Čeloviec a teraz by som vám povedala jeden skutočný príbeh, ktorý sme zažili s mojím starkým v jednu letnú horúcu noc. Pobrali sme sa spať, všetky okná sme museli mať dokorán otvorené a pobrali sme sa k spánku. Ale viete, mňa tieto nohy trošku pobolievajú, tak som si vám ich namastila dobrými mastičkami, zabalila som si ich do igelitových sáčkov a tvrdo som zaspala. V tom sa vám zobudím noci o pol druhej, luster veľký rozsvietený a môj muž vám nado mňou kľačal rozkročený a ukazuje mi, psot, tu je had, psot, tu je had. Ja som sa vám z začiatku aj zľakla, reku, čo sa robí.
Ale ako som si vám prekladala jednu nohu cez druhú, sáčky vám zašuchotali a začala som sa strašne smiať. A musela som ho upozorniť, no, starký, druhý raz nehľadaj hadicu pod paplónom. Odpadlo jablčko z tej sladkej jabloni. Odpadlo jablčko z tej sladkej jabloni. Už tak nebude, ako bolo vlani. Mala som frajerom, už má za náhaj. Ja pochádzam z Čeloviec a poviem vám jeden vtip o klobúku. Pani išla si kúpiť na jarmok klobúk. Tak aj si vyskúšala, ako išla domov, tak pustil sa veľký dážď. Pravda, že nemala dáždik, ako si poradím. Tak si vyvrátila sukňu na hlavu a zakryla si oný klobúk. Idúci ľudia kričia: Pani, zadok vám mokne. Čo mňa po zadku? Zadok je starý, ale klobúk je nový. Thank you.
Biliuka to neučila. A farba? Asi pomiešať, nie? Aj zelené, aj... Môžu byť tam aj rúžové, aj modré, aj zelené. Hej? Okay? Ja vás zaplatím za to, ale... Ale takúto zelenka. Neber to si kľudne. Tento. Vystúpi za maličký moment, bude mať vystúpenie pomerne dlhé, pre nás krátke. Tak by tombolu sme ťahali už za tmy. Takže teraz začneme ťahať tombolu, pokiaľ sa páni umelci zo skupiny pána Sendreja pripravia. Takže prosím, aby to rýchlo bežalo, dobre, všetci si prosím pripravte tombolové lístky. Všetci si pripravte tombolové lístky, aby ste ich mali pred sebou, aby sme to nezdržovali, a keď poviem číslo, ktoré vyhráva, nech sa páči hneď, ako rýchlo sa dá prísť si pre cenu. Prvú cenu, ktorá bude akože posledná v podstate, čo sa týka, tu máme koľko asi? Do 50 cien, čiže povedzme, že 50. cenu vytiahla Deniska a vyhrávajú tú poslednú červený lístok číslo 20. S pečiatkou treba povedať. S pečiatkou, lebo niektoré sú bez pečiatky, niektoré sú s pečiatkou. Opečiatkovaný červený lístok číslo 20, máme výhercu, odovzdávame. A to mi je to, pár poslední. Počkajte tu, hneď vám budeme ťahať ďalšiu. 24B. A toto bude ružový lístok 53C, ako Cyril. 53C. Prosím si, ten druhý pás. 53C. Vyťahnete nám ďalšiu cenu. Ďalšiu cenu, žltý lístok 79 s pečiatkou. Žltý 79 s pečiatkou. Stačí nám to? Áno, máme. 79 s pečiatkou. Vyťahne nám ďalšiu cenu slečná pani. 36 zelený, takisto s pečiatkou. 36 zelený lístok s pečiatkou. Á, Ľubka našla taký lístok. 36 zelený s pečiatkou. Gratulujeme. Poprosíme o ďalšiu cenu. D ako Dana, 95. Prosím, nech sa páči, pozrite sa do vreca hlboko, pretože je to krásna cena, číslo 24. No prosím, hrušov, keď načrie hlboko do vreca, 95D, ďalšia cena je... 36D.
Ostaňte tu možno, čo poviete. 36B ako Božena. Bez pečiatky zelený, 36B. Áno, 36B zelený. Áno, ďakujeme, nech sa páči. Zelený s pečiatkou číslo 2. Zelený s pečiatkou číslo 2. Číslo 2. Má niekto? Zelený lístok číslo 2. A je na... 38 zelený Bčko. 38 zelený B. Vierka. No veď vy sa narobíte už voľačo. Odfotiť, Ľubo. Hej, chcela to? Predstavte, to je tak pracovná, pracovitá žena. No vidíte, a takto sme zlikvidovali celý stôl. Zhruba 50 tombolových lístkov. Všetkým, ktorí vyhrali, gratulujeme. Všetkým, ktorí nevyhrali, utešujeme ich, že vyhrajú na budúce. A tým budú hrať Sendrejovci až do večera, do tmy. Tak, ešte raz gratulujeme. Sendrejovci sa išli napapať, lebo viete, kým prišli skokavie ďaleko, tak teraz sa išli trošku napapať, posilniť sa. A my ich privítame potom nejakým tým potleskom. Ja sa s vami lúčim, pretože oni budú až do tmy a ja mám večierku o 5, nemôžem dlhšie. Takže všetkých vás srdečne pozdravujem a ďakujem vám všetkým za pozornosť a dovidenia na trhoch, na domováckych trhoch, dôchodcovských domov, trhov v 8. ročníku, čiže o rok. Dovidenia. Nech žijú trhy. Ja som bol ani si kúpil všetko, lebo som to hodnil. No povedz na guláš! Thank you.
som sám. Ja spomínam na tichý tu, na tichý dom. Dnes mi pošepká milá Vánko, že rád ja mám, že som tu a potom stretneme sa raz na Novánku. Nás už nič nerozdelí, nerozdelí. Pre vás, do srdca. Ďakujem pekne. Janka Sandrejová. A dáme také dobré, naše krásne. Thank you.
Ježiš, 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 Ježiš,